Čaute všetci, moje meno je Martin Oravec a dnes vás budem sprevádzať po neznámych vodách nášho konzervatória. Vítajte na SKDK. My sme súkromné konzervatórium Desidera Kardoša v Prešove a fungujeme od školského roku 2007-2008. Donedávno sme patrili ešte pod konzervatórium v Topolčanoch, ale toho roku sme sa osamostatnili. Ale aj naďalej ostal naším patrónom tuto pán Desider Kardoš, ktorý bol významným predstaviteľom a umelcom minulého storočia. V našej škole sa vyučujú hlavné odbory, ako je tanec, ako je spev, ako je hra na hudobný nástroj, ale aj herectvo. Ak dovolíte, začneme hneď tancom v tanečnej sále, takže nech sa páči na tanečný parket. Keďže sa nachádzame na hodine ľudového tanca, ukážeme si charakterový tanec pritičí z regiónu Myjava. Na hodinách tance sa vyučujú tri tanečné techniky. Klasický tanec, ľudový tanec a moderný tanec. Súčasťou týchto hodín je aj tanečná prax a tanec s partnerom. Ak vás skôr láka hudobný alebo spevácky chodníček, či chlebíček, môžete sa k nám prihlásiť na rôzne nástroje, ako je napríklad gitara. Šibice nástroje. Ak vám to však nestačilo, môžete si prísť k nám zaspievať
použite napríklad na opernom speve základy pre každú jednu spevácku techniku na svete. Okrem umelecky zameraných predmetov na našej škole máme takisto predmety, ako sú slovenčina, informatika, ale aj jazyk, ako je angličtina, francúzština a taliančina. Na našej škole sa takisto vyučujú predmety napríklad náboženstvo, etická výchova, ale aj informatika. Veľký bonus však pre budúcich študentov spočíva v tom, že tu nemáme žiadnu matematiku, žiadnu biológiu, žiadnu chémiu ani fyziku. Školské hudobné telesá, spevácky zbor, školský orchester, flautové kvarteto a gitarové trio. Byť či nebyť. Ale ak chceš byť hercom, musíš byť na bábkoherectve, na javiskovej reči, na speve a na herectve. Aspoň jedno, ako ten divák musí vidieť. Že musíme to? Vás nebolo vidieť. Tak, to je To sú bicepsy. Ako sa máš? Dobre. Skúste sa dohodnúť na koordinovaných gestách, keďže ste dve. Tá, ktorá má hlavu, rozpráva aj tou rukou, ktorú hrá. Ale tá druhá musí byť pripravená podľa dohody. Tak jedna musí mať hlavné slovo, to je tá, ktorá hodí hlavu. Cvičiť celý čas, nie? No práve, že to nemá logiku. Oni nemajú moc teraz. Mala by si brať príklad a cvičiť. Sa nachádzame v našej tanečnej sále, kde práve prebieha skúška divadelného predstavenia Ženský zákon. Kristuša! Peklo! Peklo! Musím sa ísť vyspovedať. Vieš, čo ma čaká? Aj to, že sa mi blíži hodina. A k tomu toľká neistota. Neistota.
tejto sále sa konajú rôzne umelecké projekty, ktoré patria pod štúdio Art Scena SKDK. V rámci štúdia Art Scena SKDK je tu možnosť nielen pre študentov, ale aj pre verejnosť, teda pre umelcov, ktorí majú chuť a hľadajú priestor pre realizáciu svojich umeleckých diel. V týchto priestoroch sa budeme pravidelne stretávať raz do mesiaca. Vidíme sa. No, teraz sú to. Ešte si ja, pohár vínka vypijem. Pod strechou Art Scény ste mali možnosť vidieť predstavenia Muzikál Mníšky a Dom Bernardy Alby. Zveste ju. Moja dcéra zomrela ako panna. Oblečte ju do bielých šiat. Aktuálne predstavenie je hudobno-tanečný projekt s názvom Búrka. Od školského roku 2016-2017 sa na našej škole otvára nový odbor muzikálové herectvo. SKDK je vyššia odborná stredná škola, ktorá sa študuje 6 rokov. 4 roky maturita, 2 roky absolutórium s ziskom titulu DisArt. Absolvent našej školy sa môže uplatniť v rôznych umeleckých sférach či profesionálnych telesách. Tak ako sa hovorí na každom videu, to bolo všetko, priatelia. Dúfam, že sa vám to páčilo, že k nám prídete na rôzne koncerty a že sa spolu uvidíme na prijímacích skúškach. Dovidenia na budúce.